Ah, Leo! Ah. Leo, konečne si tu. No, černý to bol dlžeň. Solo kapor. No, nech sa ľúbi solo kapor pre Lea se zemákovým šalátom. Ďakujem. Lenže už nemám gastráče. Jaj, no tak potom nič. Všetok materiál mi vzali. A ešte aj odmeny mi strhnú budúci mesiac. Lebo som vraj nedorobil tú reportáž s tým traktoristom, čo hnojú pole močovkou. Čo som sa za ním nabehal. Šéfko, šéfko, tu je super. Vzali mu ho. Joj, ale mi odľahlo. Takže to znamená, že še nič vysielať nebude. Hovno nebude. Hovno nebude. Len si to sami zostrihali. A už to budú aj za chvíľu vysielať. No, tak si to pustíme, chlapci. My nepustí. Pokojne si sa. Dobrý chuť. Čo? A to co je? Jídlo. Ale dobre. Tak, takže... To bol strašný pohľad toto. Normálny Saigon, hej? Všazi boli kusky. Tam čapka. Tam topánka. Topánka. Normálka, že... Da zdejšatka veľkosť, hej? Čapka. Neznám. Čapka neznám, bo hlava vo v nej nebola. Nie. No nie. To ja akože s kým pracujem? Hamba ti. A nedá sa zatiaľ predpokladať, že či to bol jeden obeť, ale možno to boli aj tri obeťovia. Hamba ti! Vy dva ste normálni? Naše vyšetrovacie metódy sú na vysoko profesionálnej úrovni. Ježiš, to je strašné. Ale nie, v pohode, šéfko. V pohode. Po vyšetrení takéhoto prípadu prichádza ohromné aj vzrušenie. Ja som z toho vzrušená. Čo s tým urobíme, pán redaktor? No, co s tým zrobíme, Skaja? Áno, áno. No nie, že nie, áno. A potom musí nastúpiť kriminalista. Kriminalista, Fero. Áno, áno, áno. Musí nastúpiť čelom i dušom. I telom. I. Áno, áno. A rozlúsknuť tento prípad. Jahoda! Malina! Áno, áno, to by mi závidel aj sám Ujo. Derek. Erik? Derek! To ten, čo mal tie rolety pod očami. Aj ten, čo mal tu ryť na miesto nosa zo San Francisco. Dobre, nie? Dobre, na to červo. Miňo, vypni to! Prosím ťa, vypni to! Počkaj ešte, počkaj! A tak ten páchateľ omamil celé policajné oddelenie, aby zakryl svoj vlastný zločin. Neznámou výbušninou vyhubil v rybníku veľké množstvo rýb, ktoré si aj odniesol. Z policajnej stanice podporučík Alexander Vyšný Riefenstahl. Ale ináč, velice pekné to bolo, Fizli. To bol Šaňo. Debil sprostý. Náš Vyšný. Ale originál, že pekne to povedal, nie?
to všetko komplet zvalil na to tej nemetváre, na ryby. Na ryby.